68 rokov uplynulo 1. apríla od oslobodenia vtedajšieho Svätého kríža nad Hronom Červenou armádou. Pri príležitosti oslav výročia navštívil mesto Žiar nad Hronom veľvyslanec Ruskej federácie v Slovenskej republike Pavel Maratovič Kuznecov. Dobrý deň, prajem. Vítajte. Ďakujem, excelencia. Dovolte mi sa vás privítať na území mesta Žiar nad Hronom. Som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a ste prvýkrát. Ďakujem za pozvanie. Do konca marca roku 1945 bol vtedajší Svätý kríž obsadený nemeckou armádou. Práve sovietská armáda obec 1. apríla oslobodila. Oslav, ktoré sa v Žiari nad Hronom uskutočnili vo štvrtok 28. marca, sa zúčastnili predstavitelia verejného a spoločenského života v meste a samozrejme široká verejnosť. Mesto pri tejto príležitosti poctil návštevou veľvyslanec Ruskej federácie na Slovensku Pavel Kuznecov. Da, to prvý oficiálny môj vizit v город. Хотя неофициально я здесь в этих околиях уже был. Áno, je to moja prvá návšteva mesta, hoci som už viackrát bol v jeho okolí. Dnes som prišiel najmä z dôvodu oslav 68. výročia oslobodenia vášho mesta Červenou armádou od fašistickej okupácie a v tej súvislosti aj položenia vencov k pamätníku udalosti. Chcel som sa zoznámiť s vedením mesta Žiar nad Hronom a dohodnúť sa o konkrétnych možnostiach spolupráce v budúcnosti. Poznakomiť sa s žizňou žiteľov vašeho города, obsúdiť možné plány sotrudničstva, vzajímadействия, možno byť s rosijskými partnerami. Veľvyslanec Kuznecov položil veniec k pamätníku ako prvý. Si pamiatku osloboditeľov uctili zástupcovia mesta Žiar nad Hronom, obvodného úradu, zväzu protifašistických bojovníkov, okresných a mestských politických špičiek a ďalších záujmových zoskupení.